Čaute, moji trajdiaci, vítajte v ďalšom našom videu. Dneska si predstavíme novinku od čínskeho výrobcu CF Moto. Minulý rok predstavený a dosť napäto sledovaný a očakávaný model 800 MT. Tu pri mne ho mám vo verzii Touring. V ponuke je ešte aj verzia Sport, o ktorej si povieme. Povieme si aj o tých rozdieloch a aj o tých základoch. Je to vlastne turistické cestovné enduro. Verzia Touring je určená viacej na to cestovanie, možno aj teda do terénu, a verzia Sport ešte viacej na cesty. Poďme teda na to, poďme sa na neho pozrieť bližšie. Nie je žiadnym tajomstvom, že firma CF Moto, ktorá v poslednej dobe púšťa do sveta jeden zaujímavejší motocykel za druhým, nie je žiadnym teda tajomstvom, že táto firma spolupracuje s firmou KTM. Tá ich spolupráca prináša plody ako pre rakúsku značku, tak aj pre tú čínsku, a my na tom našom trhu hlavne tieto plody môžeme sledovať. Už sme pár motoriek od nich otestovali minulý rok alebo v minulých rokoch a toto sa pozeráme na absolútnu novinku. Čo sa týka dizajnu, znovu dizajnové štúdio Kiska, teda to isté dizajnové štúdio, ktoré stojí aj za návrhom motocyklov KTM, ale tuto máme ďalší spoločný prvok a to je tento motor. Aj keď teda nesie označenie CF Moto, pri pohľade zblízka môžeme vidieť, a nie je to žiadnym tajomstvom, že jeho základ vlastne je identický alebo pochádza z motocykla KTM LC8 radového dvojvalca, ktorý sa montoval do 790-ky alebo teraz ho aj montuje do 890-ky. Tuna má teda tú kubatúru stále 800 kubíkov, kým KTM-ka už teraz ho má v tej verzii povedzme, že 890, či v Duke, či v svojej Adventure. Zvyšok motorky je vlastne postavený a navrhnutý v Číne a obsahuje ďalšie a ďalšie komponenty, ktoré sú už inakšie, ako zvykne používať rakúsky výrobca. Keď pôjdeme odpredu, máme tu upside down vidlicu, tu dodala firma KIP, takže japonská. Čo sa týka brzd, tak to sú Yan Huan, v tomto prípade radiálne štvorpiesíky vpredu na dvojitých kotúčoch. Kolesa majú teda rozmery 19-17, a to ako šport, tak aj touring. Tento touring má vypletané kolesa a tie kolesa sú určené na bezdušové pneumatiky. Sú to ináč kolesa Acront. Vzadu takisto brzda Yan Huan. Vlastná kývka, liníková, odlievaná, jeden výfuk na pravej strane. Čo sa týka rámu, ten je povedzme, že vlastný, ale je to hodne inšpirované alebo podobné aj s tou KTM-kou. Veľký rozdiel spočíva v nádrži, keďže CF Moto má nádrž klasicky tuto hore a vieme, že KTM-ka ho má spustený až dole. Čo sa týka osvetlenia, plnohodnotné ledkové osvetlenie, samozrejme, v základe sú dokonca aj svetla do hmly, svetla majú aj denné svietenie. Máme tu kapotáž, široké konické riaditka, máme plne farebnú TFT prístrojovku, velikánsku, plexi je nastaviteľné, ako býva u CF Moto zvykom, je to pomocou dvoch takýchto matíc. Úplne to nie je, že easy, povedal by som, že za jazdy, ale dá sa teda dvihnúť a nastaviť plynule. K CF Moto je možné dokúpiť aj hliníkové kufre. Tie uvidíte na viacerých záberoch, keď som do obedu jazdil s tými kuframi, potom som si ich zložil a nechal som si teda len tento horný hliníkový kufor. Tie kufre sú originál s emblemami CF Moto. Toľko teda taký úvod. Teraz k tým rozdielom medzi športom a touringom. Ako som hovoril, ten hlavný rozdiel spočíva v tých kolesách, že šport má kolesa z ľahkých zliatín, kým touring má tieto vypletané bezdušové. Rozmer ostáva stále 19 a 17. Touring má potom bohatšiu výbavu, kde v sériovej výbave nájdeme, je tam celkovo 8 vecí, ktoré sú tam navyše. Je to tlmič riadenia, ktorý je tuto dole schovaný. Sú to vyhrievané rukovete a vyhrievané sedadlo. Vo výbave je aj centrálny stojan, obojsmerný quickshifter, krytý rúčok. Myslím, že som spomenul, ešte kryt motora. Takže toto je tých 8 vecí, ktoré dostanete naviac v tom balení Touring. Tá cena je tam o nejakú tisícku, myslím, že presne 1100 eur vyššia za celý tento balík. Ináč, tá motorka je veľmi bohato vybavená. Spomínal som teda už plne farebnú prístrojovku. Čo sa týka elektroniky, dokonca naklonové ABS-ko s riadiacou tou jednotkou IMU. Máme tu tempomat, ten je v sérii úplne v oboch modeloch. Nájdete tu dve USB zásuvky, 12V zásuvku,
hmlovky, ktoré som spomínal, a komplet teda ledkové osvetlenie. Čo je taká zaujímavosť a čo tu na nenájdeme v tejto motorke, je teda trakčná kontrola. Pre niekoho dobré, pre niekoho možno horšie. Na jednej strane, čo sa týka bezpečnosti, perfektná vec, naklonové ABS-ko funguje skvele. Všetko super aj pre možno začínajúcich jazdcov. Tá trakčná kontrola mne absolútne nechybalo, napriek tomu, že dnes som jazdil po cestách, kde bolo kopa štrku, často tiekla voda, dokonca som išiel cez ľad. Čiže také tie chladné jarné podmienky nie je úplne možno ideálne, až po pekné slnečné cesty samozrejme. Tak mne tá trakčná kontrola nejako nechybala, ten výkon sa dá pekne dávkovať. Na druhej strane pre niekoho to môže byť problém. Motorka má možnosť prepnutia dvoch režimov, a to Rain a Sport. Ten Rain je typický taký hluchý, taká hluchšia odozva na plyn, čiže pre toho, koho by to trochu vystrašilo alebo chcel by v prípade dažďa alebo horších podmienok, tak s tou Rain mapou si myslím, že aj bez tej trakčnej kontroly sa zaobíde. Pre mňa osobne, keď tam trakčná kontrola není, len dobre, aspoň nie je nutné nič vypínať, keď sa vyberiem s motorkou do terénu. No a keď máme motorku predstavenú, tak môžeme prejsť k tomu, čo vás najviac zaujíma, a to sú také tie prvé jazdné dojmy alebo dojmy celkovo z motorky. Začnem trošku tým dizajnom. Osobne musím povedať, že ten sa im podľa mňa výnimočne vydaril, tá motorka vyzerá vynikajúco. Vôbec nie je tušiť krajinu pôvodu, je to aj vďaka teda tomu dizajnovému štúdiu. Mne sa veľmi páči celkové to prevedenie, je proste moderné, do toho adventure segmentu krásne sedí a krásne pasuje. Tá motorka navyše má veľmi bohatú tú základnú výbavu, je to plnohodnotne vybavený bike na adventure cestovanie. Trošku ma mrzí teda tá voľba tých kolies 19-17, ktoré CF-ko posúvajú, by som povedal, trošku viacej na cestu ako do terénu. Vieme, že tá KTM-ka má teda 21-18 kolesa, takže možno tí offroadovejší teda pôjdu tam. Rovnako motor, ten si naštartujeme, lebo to musíte jednoducho počuť. Tam je jasne počuť, odkiaľ pochádza. Ten zvukový prejav je veľmi podobný. Aj taký drobný mechanický šum, by som povedal, po naštartovaní. A samotný zvuk, takisto zvuk z výfuku. Veľmi to pripomína teda tú KTM-ku. Treba povedať, že ten motor je hodne podobný, ale ako som spomínal, je to tá 800-ka. Ten motorový manažment k nemu je ako keby vlastný, iný ako dodáva KTM-ka. A je to trochu aj cítiť na tom naladení. Tým, že to 800-ka má trošku teda nižší výkon ako konkurenčná KTM, ale stále je to motor, ktorý je hodne športový, to ste počuli už na tom zvuku, a hodne ochotný a veľmi rýchlo letiaci do otáčok. Tie darcovské geny sú tam neskutočne cítiť a dovolím si povedať, že je to plnohodnotný adventure cestovateľ, športový zástupca svojej kategórie. To už sme prešli teda k tomu samotnému jazdeniu. Ten posed na tej motorke je tiež taký, by som povedal, stávaný hodne na cestu, hodne pohodlný. Riaditka široké, páči sa mi, že sú páčky obidve, majú možnosť nastavenia. Prístrojovka, veľmi dobre čitateľná, je to TFT farebná prístrojovka. Aj pri tom silnom jarnom slnku, ktoré máme, aj pri priamom svetle slnka na prístrojovku nebol jediný problém s jej čitateľnosťou, takže veľmi fajn. Ovládanie toho menu je také trošku, by som povedal, kostrbaté, ale dá sa na to pomerne rýchlo zvyknúť. Všetky tie nastavenia sa totiž to robia v menu. Štandardne sa treba teda do menu dostať, tam sa dá dostať jedným klikom, a keď chcete tie veci meniť, tak dlhším stlačením tlačidla hore sa dostanete do menu a tam máte jazdné režimy. A tam ste teda na výber z tých dvoch. Tam sa mení aj vyhrievanie rukovetí, aj vyhrievanie sedadla, čo je parádna vecička mimochodom. A v informáciách o motorke v prípade tohto Touringu nájdete aj kontrolu tlaku pneumatík. Takisto dobrá vec. Zaujímavosť, že okrem toho tlaku pneumatík, tam nájdete aj údaj o ich teplote. Teda predpokladám, že to je teplota vzduchu vnútri tých pneumatík. Takže takisto možno taká zaujímavá informácia navyše. Čo sa týka samotnej jazdy, motorka veľmi dobre obratná, perfektne mi padla do ruky, žiaden problém. Na tej ceste s tým motorom veľmi športová, prepleptanie mestom a takéto veci viac menej preskočím. Aj tak som mal kufre a veľmi som sa v meste nezdržiaval, ale myslím, že úplne bezproblémové. Čo sa týka športovej jazdy, veľmi mi to pripomína 790, takže dá sa tu jazdiť naozaj ostro, naozaj rýchlo, naozaj športovo, a samotný ten prejav toho motora
je taký, že na to nabáda. Sú tam tie dva režimy, ten Rain, klasika, hluchý, taký kľudný plyn. Ako som spomínal, dobre možno pre začiatočníkov alebo pre jazdcov, ktorí v daždi, povedzme, alebo za kľskejších podmienok chcú mať takú jemnejšiu reakciu, možno na kochačkovú jazdu s priateľkou, takisto vhodné. Ale ja som si hneď samozrejme prepol do toho športu. V tom športe tá reakcia na malé pootočenie plynu je veľmi ostrá. Tá motorka hneď vyráža dopredu, je to cítiť. Na druhej strane, teda veľmi dobre tomu sekunduje aj zvuk z výfuku. To spravili naozaj vynikajúco. Neviem, či je to aj nejaký zvuk zo sania, či to nejako poladili. Pretože aj jazdec to počuje a je to veľmi také motivujúce. Je to niečo, čo vás baví. Jednoducho ťahať za plyn, gazovať, pridávať a vlastne ten zvukový efekt je k tomu parádny. Tá koncovka výfuku je naozaj rozmerná a vďaka tomu ten zvukový efekt tam asi je. Chcem povedať, že ešte čo sa týka prejavu toho plynu, je tu taká zaujímavá vec, ktorú som si všimol, kým na jednej strane vravím, že v športe tá reakcia na ten plyn je taká okamžitá, na prúčie otočenie plynu, je tam ako keby turbo efekt. To hovorím samozrejme len ako príklad, lebo je jasné, že tu nás sa žiadne turbo nenachádza, ale to otočenie plynu najprv nasleduje mohutný, by som povedal, rev z výfuku. Nehovorím o vysokej hlasitosti, tu hovorím o peknom dunivom zvuku a na ňo sa pridá taký ten kopanec a to, že tá motorka štartuje dopredu. Spomínal som, že motorka nemá trakčnú kontrolu, ako vravím, pre mňa to nebol žiaden problém napriek tým všetkým možným cestám, ktoré som dnes jazdil až po zasnežené. Jednoducho ten výkon sa dobre dávkuje, hladko dávkuje, je predvídateľný a aj na zákrutových úsekoch som si to užíval. Pre začínajúceho jazdca to je taký malý výkričník, že by mal o tom vedieť minimálne, keď bude nad touto motorkou uvažovať. Čo sa týka brzd, tie sú od firmy Yan Huan. Vpredu sú to teda štvorpiestiky, ovládali sa vynikajúco. Ako som spomínal, páčka je nastaviteľná, či už brzdy alebo spojky. Takže kľudne dvomi prstami, veľmi dobre dávkovateľné a ovládateľné brzdy. Vzadu máme takýto pedál s takýmito zubkami, takže je to také, povedzme, že offroadovo smrcnuté. Čo sa týka stupačiek, tie sú gumenné, ale samozrejme sú zubaté. Zo spodu treba ale demontovať šrúbku a dá sa dať tá guma preč, takže predsa len to offroadové nejaké nasmerovanie tam je. Čo sa týka podvozku, máme tu teda spomínané upside downy. Tie zdvihy sú 160 a 150 mm, takže zasa tie zdvihy, by som povedal, korešpondujú s tým obutím, s tou 19 a 17. Takéto viac na cestu, menej na terén. Svetlá výška je 190 mm, čož je celkom fajn, povedal by som. Výška sedadla je inak 825 mm, takže to je veľmi dobré. Aj tá 790 to má, je to aj vďaka tomu sklopenému centrálnemu tlmiču a že ten rám je tu proste tak vykrojený, aby mohli to urobiť prístupné aj nižším jazdcom. Takže toto je parádna vec. Nádrž má niečo cez 19 litrov, takže naozaj rozmerná. Keďže predpokladám, že ten motor bude podobne ekonomický, podobne dobrý, čo sa týka spotreby, tak tam bude aj veľmi slušný dojazd. KTM-ka sa dokázala voziť aj pri svižnej jazde a udržať okolo 5 litrov. Predpokladám, že to tu bude veľmi podobné. Dnes som toľko až veľa kilometrov nenajazdil, aby som vedel tú spotrebu úplne, že povedal by som, objektívne zmerať, pretože moja jazda dnes bola veľa otáčania, veľa filmovania, veľa fotenia a potom aj nejaké to blbnutie vo offroade. Celková hmotnosť tej motorky je nejakých 230 kg plne natankovaná s tými 19 litrami paliva, čo je, myslím si, že celkom fajn v rámci segmentu a v rámci kategórie. Keď som spomenul ten offroad, tak ešte by som mohol povedať, ako sa mi v tomto smere tá motorka pozdáva. Testoval som ju asi na to, na čo je určená, takže na takýchto pekných lesných, poľných cestičkách, ktoré sem tam síce boli aj mokré, ale v prípade suchého terénu s týmito pneumatikami cestnými, to je vlastne ten maximum, čo sa podľa mňa dal vyskúšať. Motorka ergonomicky mi príde hlavne teda tiež postavená na cestu, aj keď je tu na veľmi široká, našťastie tuto v priestore kolien je úzka, takže sa dá pekne na nej postaviť aj do stupačiek, riaditka sú dostatočne vysoko a pekne sadne do ruky. Je fajn, že
pravdepodobne s tou KTM-kou spolupracovali aj v tomto smere a postavili to ergonomicky veľmi dobre. Takže ergonomicky tá motorka sadne do ruky a dokážeš v tom teréne s ňou prejsť čokoľvek, čo by som povedal, čo asi s ktorýmkoľvek iným cestovným endurom na 19-kách, 17-kách a s tými strednými zdvihmi. Určite sú na offroad aj lepšie stavané motorky s tými 21-kami a vyššími podvozkami, ale tu na to funguje veľmi dobre. Aj ten podvozok, nenachytal som ho špeciálne na nejakých dorazoch alebo na niečom. Je to plne nastaviteľný podvozok od Kibu, takže predpokladám, že v tomto smere bude uspokojivý aj v tom teréne, vzhľadom teda na to zameranie tej motorky a vzhľadom na to, čo ona dokáže. Celkovo z tej motorky mám veľmi, veľmi dobrý dojem. Zapáčila sa mi, motoricky je živá, motoricky je športová, motoricky je zábavná. Viem si dovoliť tú jazdu v teréne, čo ma baví. Na ovládanie mi nepríde nejako ozrutne ťažká, pekne sadne do ruky. To sedlo je nízko, to môže mnohým vyhovovať. Myslím si, že dalo sa to čakať, keďže od prvého momentu, kedy sa objavili informácie o tejto motorke, že CF Moto to pripraví v úzkej spolupráci s KTM-kou a že to bude motorka, ktorá bude výrazne konkurovať. Je treba povedať, že aj tá cenovka je už nastavená inak. Je treba povedať, že tu je ten menší motor, je treba povedať, že tu je trakčná kontrola a niektoré teda veci, ktoré teda KTM-ka má, čiže aj tam si museli to nastaviť tak, aby priamo sebe teda úplne nekonkurovali. Na druhej strane CF Moto prichádza s naozaj veľkým a bohatým balíkom tej výbavy tých moderných vecičiek. Za mňa teda určite zaujímavá voľba. Z roka na rok aj stroje z Číny sú proste lepšie a lepšie. Čím viac tie fabriky v Číne, tie továrne spolupracujú s nejakým európskym výrobcom, dizajnerom, alebo si otvoria nejakú dizajnovú kanceláriu v Európe a tak ďalej a začínajú tam dávať aj modernejšie komponenty, tak tie motorky sú čoraz európskejšie a čoraz viac a viac konkurencieschopné aj na našom trhu. Toto je podľa mňa motorka, za ktorú sa nemusí absolútne nikto hanbiť a myslím si, že si s ňou môže užiť strašne veľa dobrého jazdenia a takisto aj za dobré peniaze. Toľko teda odo mňa z tohto testu. Chcem sa poďakovať firme Journeyman za to, že mi takto povedzme, že narýchlo požičala tento kúsok, ktorý čo chvíľa odchádza znovu do Čiech. Pravdepodobne tohto roku ešte budeme mať príležitosť otestovať aj 800-ku v verzii Sport. No a ako tradične chcem poďakovať aj vám za to, že sledujete naše videá, že sledujete server Motorrad.sk, kde pre vás non-stop furt pripravujeme všelijaké novinky a samozrejme aj testy motoriek. Tak vás pozdravujem a vidíme sa pri ďalších videách. Čauko!